keďže som dostal rôzne komentáre o tom, ako sa dá ísť na obchvate v Bratislave 130, tak pre všetkých, ktorí mi tieto komentáre písali, mám len jeden oznám. Som zo srdca nesmierne šťastný, že tieto predpisy ovládate a že to aj dodržujete. Ale stále sa tu nájdú ľudia, ktorí tieto predpisy nepoznajú a pre tých bolo to video určené. V komentároch boli nielen takí, ktorí boli za túto informáciu vďační, že sa niečo nové naučili, ale boli tu aj takí, ktorí dokonca túto informáciu vyvracali. Takže pre tých je toto ďalšie video. Takže tuto profil Muncík s skoro 60 000 sledovateľmi a s nádhernými videami starých bavorákov v profile ma poprosil, že či mu to teda môžem ukázať, kde sa to pripája na tú diaľnicu, že tam nie som na diaľnici smerom na La Franconi, tak poďme si to teda pozrieť. Takže tu sa konkrétne nachádzame pri Boroch, výjazd na Bory a tabula tu je diaľnica, nespoplatnený úsek a opúšťame Bratislavu. Takže tu sa nachádzame v Dubravke, opäť výjazd na La Franconi, nespoplatnený úsek, diaľnica a opúšťame Bratislavu. A máme tu posledný výjazd smer La Franconi od Karlovej Vsi, v podstate spod mosta La Franconi a máme tu opäť tabulu nespoplatnený úsek. Vchádzame na diaľnicu a koniec Bratislavy. Podobný príklad si môžeme ukázať aj na výjazd na prístavný most, opäť to isté, začiatok diaľnice a koniec Bratislavy. A posledný príklad si môžeme dať napríklad od letiska, od Ivanskej cesty, kde keď sa pripájame od letiska smer Senec, je tiež tabula nespoplatnený úsek, vchádzame na diaľnicu a koniec Bratislavy. Takže pevne verím, že týmto videom som si obhajil svoje tvrdenia z predchádzajúceho videa a túto tému môžeme uzavrieť.